my slippers. It's okay. Oh no. Io penso che c'è questa. Už to ide. O, ty kokšo. Ježi. A kde som do piči? A kde som ja? Dole, kamarát. Do piči. Ty kokos. Aj, Do piči. Ty vole. Láska moja, ľúbim ťa. Do piči. Už dospieť. Už nie viac. Idem, Peťo. Už ju ľubíš teraz. Hej. Ľúbim ju. Ľúbim každého do piči. Joj. Ešte raz. Ešte raz. Teraz ju budeš ľúbiť do konca života. Pripravený. Vždy pripravený. Raz lečíme. No, to nedávam 30, jak tam lečíme. Tam to strpky. Čo? Vyjebali nás do piči, Peťo. Čo nás? Ľudom deč. Ty vole. Vyjebali nás do piči, do výšky, nie? Ježišmaria. A teraz padáme na hlavu. Pozri na ten skrvený mesiac. Na toto, hej, nie. Pozri teraz na Janafu, kokšo. Krásna je. Toto mi trebalo do piči, to lepšie jak bitka, človeče. Čo som takomu zajebal. Viac adrenalinu. Čo nás lepšia? Pokazilo sa to. Sme wow, Thank you very much. Then we go down.